rozhodol som sa natočiť takú komplexnú reportáž o tom, ako vyzerajú jednotlivé pláže na Zanzibare a svojím spôsobom troška vysvetliť niektoré mýty, ktorými ľudí zásobujú cestovné kancelárie. Takže začínam na prvej pláži a to je pláž Bedžu. Je to východné pobrežie. Aktuálne je asi 5 hodín večer a je tu príliv. Tak sa pozrite na kvalitu tejto pláže, na piesok a na to, ako vyzerá more. Je tu také nádherné, dramatické more aj s nejakými vlnami pri prílive. Voda je neskutočne teplá, povedal by som, v porovnaní s tým, čo mám skúsenosti zo západného pobrežia, tak tá voda má minimálne o 5 stupňov viac. Keď budem toto isté filmovať na druhý deň, to na porovnanie s tým, čo je na Kendve a ešte na iných plážach, tak aby som vedel povedať o tom, že ako sa cíti človek na pláži na západnom pobreží, ktoré odporúčajú cestovné kancelárie, a ako sa cíti človek na východnom pobreží, ktoré cestovné kancelárie neodporúčajú preto, lebo je tu údajne veľký odliv. Že tieto veci si vymýšľam, tak tu máme veľmi príjemného pána, ktorý vlastne žije tuto a chce vám povedať pár slov o tom, ako sa žije na pláži Bedžu, Jambiani a na podobných miestach. Now, Rafiki, tell me more, the place is good? Yeah, the place in Bedžu is good. This is the place in Bedžu, early in the morning, the sunrise. It's good place for snorkeling, for dolphin, for every single pet, for kite surfing. Welcome to Zanzibar, Bedžu, North East Coast. It's good, beautiful place. It's good support for this man. Zanzibar, yes. Hakuna Matata. Yeah, Hakuna Shida, Hakuna Matata. Karibuni Zanzibar, Karibuni Zanzibar. Perfect. Dobré ráno, priatelia. Prinášam druhý pohľad na ránu pláž Bedžu, o ktorej som vám v predchádzajúcom príspevku povedal niečo pri prílive. Tak teraz je to práve naopak. Chcem vám ukázať túto pláž pri odlive a všetci tvrdia teda, že na juhu a juhovýchode Zanzibaru sú pláže, kde more odchádza veľmi ďaleko a preto sa tam nedoporučuje chodiť. Tak sa pozrite na túto pláž. To more ustúpilo asi 200 alebo maximálne 300 metrov, ale všimnite si, koľko je tu ľudí. To znamená, že tá pláž je ľudoprázdna, je tu pokoj a kľud a ten, kto vyhľadáva skutočne dovolenku, na ktoré si oddychne, tak toto je podľa môjho doporučenia absolútne ideálne miesto. Ďalšia pláž, ktorú vám chcem predstaviť, sa nachádza opäť na východnom pobreží ostrova Zanzibar, na takom špecifickom mieste, ktorý je vlastne polostrovom, a tento polostrov sa volá Michambi. A teraz práve stojím v zátoke, ktorá sa nazýva Chwaka Bay. Môžete si pozrieť, vygoogliť, a toto miesto je nádherné, tiché a má minimálny odliv mora, tak ako som pri tých predchádzajúcich príspevkoch spomínal. A pozrite sa na tú pláž. Rozdiel medzi prílivom a odlivom, aj napriek tomu, že to je na východnom pobreží, je zhruba asi 30 metrov. A toto miesto je nádherné, tiché, s jedným z najjemnejších a z najkrajších pieskov, ktorý sa na zanzibarských plážach nachádza. A hlavne, čo je dôležité, nikto vám tu nič neponúka, nikto tu nevykrikuje a je to oáza a miesto neskutočného kľudu. Tak sa chvíľočku kochajte. Pozdravujem vás z ďalšieho miesta, ktoré je vytúženým miestom každého návštevníka, ktorý príde na Zanzibar. To znamená, určite už asi tušíte, hovorím o pláži Kendwa Beach. Tak vám teraz poviem k tomu pár detailov a pár informácií. Presunuli sme sa z východného pobrežia na západné pobrežie a vidíte, že slnko tu aktuálne v ten istý deň moc nesvieti.
a pozrite sa okolo, koľko sa za mňou nachádza na tejto pláži ľudí. To znamená, s tou romantikou a s tými opustenými miestami tuto to asi tak nebude. A ďalšia vec, pozrite sa, koľko je ľudí v mori. Gabika. Áno, tu. Prečo? Voda je asi o 5 alebo 6 stupňov chladnejšia, ako je na východnom pobreží. Pláž Kendwa Beach, pláž s najkrajším morom a s najčistejším pobrežím. Pláž Kendwa Beach, na ktorej podľa recenzií všetkých testovných kancelárií, ktoré vás sem lákajú, more nikdy neustupuje, nie je tu rozdiel medzi prílivom a odlivom. Tak sa dívajte, o koľko metrov tu ustupuje more počas odlivu na tejto pláži. Stojím na mieste, kde pri najväčšom prílive dosahujú vlny Indického oceánu na pláži Kendwa Beach a teraz je práve obdobie najväčšieho odlivu, to znamená, more ustúpi zhruba asi o 150 až 200 metrov aj na tejto pláži. To znamená, keď budete sa rozhodovať, kam na Zanzibare ísť a kde sa ubytovať, a budete zvažovať tie úžasné ponuky cestovných kancelárií, ktoré hovoria o tom, že Kendwa Beach je pláž, na ktorej žiaden odliv nie je, a budete objednávať tie šialene predražené izby v hotelových rezortoch, tak pamätajte si, že prírodu a fyziku sa oklamať nedá.